Poznáme ho nielen ako vydavateľa, ale najmä ako náruživého cestovateľa. Ešte donedávna cestoval po svete sám a ako nás presviečal aj za málo peňazí. Preto ho možno viacerí považujeme za dobrodruha. To, či je taký istý ešte stále, nám dnes prezrádi o sebe nielen samotný Jaro, ale aj jeho priateľka Miška. Jaro Miška, vítajte. Ahoj. Ahoj. Ahojte. Takže Miška, ako dáme, položím prvú otázku. Je naozaj Jaro ešte stále dobrodruh a čím si ťa získal? Tak Jadro ešte stále dobrodruh. Myslím si, že dosť veľký, pretože rád vyberá také dobrodružné krajiny, kde sa dá zažiť veľa aj podľa mňa nebezpečného, čím bolo napríklad Albánsko na našej ceste. A čím si ma získal? No, v podstate náš rozhovor začal o cintorinoch. No. Ako všetci poznajú jadra, vždy sáňa fotografie cintorínov. No a potom to bola tá literatúra a to cestovanie. Čiže získal si ťa na cintorín. Áno, Bolo vaše prvé rande aj na cintoríne? Prvé rande nebolo na cintoríne, ale naša prvá vychádzka na ten cintorín skutočne smerovala na náš krásny kežmarský historický cintorín. Vyška už predznačila, že ste spolu absolvovali aj jedno veľké cestovanie, takže jadro skúsme si e, priblížiť možno, kde všade ste s Myškou boli a ako si si zvykol na to, že cestuješ so ženou? Tak nebolo to jednoduché. Najprv som si myšku musel otestovať. Čiže naša prvá cesta bola kratšia, bola do šla ako smerovala do Ríma. A druhú e, som vybral už dlhšiu. Tak to ktorá by som nám... zareagovala, lebo sa hovorí, že všetky cesty vedú do Ríma až na konci vzťahu. Vy ste takým Rímom začali. Áno. A v tom Ríme myška úplne obstála, lebo som si povedal, nebudem ju šetriť a budeme chodiť od skorého rána až do neskorého večera stále po všetkých pamiatkách. Uvidíme, že ako sa zachová. Čo bolo veľkým prekvapením, Myška sa dožadovala ďalších. ja už som úplne nevládal, že takmer ma v tom Ríme zničila a tak som si povedal, a táto dievčina je pripravená aj na skutočné dobrodružstvo a tak naša skutočne prvá veľká cesta bola naplánovaná, nazvali sme ju Balkánska cesta a prechádzali sme zo Slovenska cez Maďarsko, Prešli sme Chorvátsko, urobili si malú odbočku do Talianska a pokračovali cez Čiernu horu, Macedónsko, Albánsko, Bosná, Hercegovina. Prešli sme opäť Maďarskom, zavítali aj na Ukrajinu a tak nás to dovialo opäť domov. Fíha, takže stihli ste toho dosť. Ako dlho ste, Miška, boli na cesta? V podstate necelých 40 dní. Nešli ste si na nervy 40 dní spolu? <laughs> tak na nervy môžem povedať, nám šiel až posledný deň, keď sme si uvedomili, že musíme ísť domov a naše nádherné zážitky končia. Tak to je ano, super. To bolo sklamanie. Koľko kilometrov ste prešli za tie necelé 4 týždne? Tak to je otázka, ktorú často dostávam. A musím priznať, že autom sme prešli 4100 kilometrov, ale Myška myslím, že bude mať k tomu ešte, ešte ten dovetok. Mhm. Takže Myška jazdila? 4100 km nejazdila som všetko, 100 km potiahol aj jadro. Fíha, takže ty už máš vlastne takého osobného šoféra. Uh, to bol hlavný dôvod, prečo som Mišku bral so sebou, lebo som vedel, že si môžem tú dovolenku užívať, a že budem mať niekoho, kto sa o mňa bude počas celej cesty starať. No a ďalšia otázka, ktorá ma veľmi zaujíma. Jadro vždy spal kade-tade, keď bol aj v takých nepoznaných krajinách. Postaral sa ti o hotel, alebo ste naozaj spali? Kde si v parkoch? Tak bolo to tak pol na pol, by som povedala. Lebo tým, že sme chceli šetriť a že tá cesta nemala byť nejaká veľmi drahá, tak sme si povedali, že budeme spať v aute. Tam sme si aj vybavili, čo to je molitán, nejaký molitan do auta sme si kúpili. Boli sme či... úplne perfektne vybavení. No lenže že počas cesty, ako neviem, či som lákala tie komáre tak veľmi, <laughs> s čím, neviem, uh, ma tak doštípali, že som potom povedala, že končím a v aute spať nebudem, že ja sa chcem niekde ubytovať. Takže neskôr sme už museli aj hľadať. Takže bol to hotel? Uh, boli to rôzne ubytovacie zariadenia a snažili sme sa vyhľadať nejaké penzióny, a väčšinou, keď sme videli, že niekto mal vypísaný apartmán, tak sme sa opýtali, či majú voľné, či sú schopní nás ubytovať, za akých podmienok. Ja som sa okamžite začal zjednávať, ako to mám vo zvyku. No a nemali sme s tým žiaden problém. A ak sme šli do väčšieho mesta, aby sme nemuseli veľa hľadať, tak sme využívali aj internetové služby a hľadali sme si ubytovanie týmto spôsobom. Ako ste sa dorozumievali? Vieme, že ten Balkán nie je úplne nejako ďaleko, ale ste jazykovo vybavení. My vieme, že jarovi fungujú ru ruky noví. <lík> Miška? Tak ja trošku ovládam tú angličtinu a mala som aj ruský jazyk, takže som to bola taká spleť všetkých možných jazykov. A keď je človek už nejaký ten mesiac aj niečo na tom Balkáne, tak už pochytí aj z chorváčtiny, macedončiny, zo všetkého. Nebol problém. Ja môžem k tomu povedať len toľko, že nikdy nebol vlastne problém s jazykom, okrem jednej jedinej krajiny, a to je Maďarsko. Tam úplne ignorovali všetky jazyky, všetky snahy. Kto nevie, Maďarsky má problém. A tam ako teda ruky, nohy? Snažili sme sa používať Maďarčinu. Fakt? Točne pár slov sme vydolovali zo svojej pamäti niečo cez internet, lebo inak to bola hrôza. Hovorili ste, že ste vlastne cestovali autom. Uh, použili ste možno aj nejaký iný dopravný prostriedok, alebo v kúse ste boli v tom aute? No, raz sme použili loď. To môže povedať Miška, lebo pre ňu to bolo prekvapenie. Fakt? Tak ocitli sme sa v chorvatskej pule a Jari si vymyslel taký výlet, o ktorom som nemala tušenie, len mi zahlásil, že ráno pôjdeme do Benátok. Tak my sme sa v podstate z Chorvátska preplavili, neviem koľko to bolo, 200 kilometrov loďou do tých Benátok, tam sme pobudli jeden deň a vrátili sme sa späť. Takže to bolo úžasné prekvapenie. Aký najsilnejší zážitok si, si odniesla ty ako taká prvocestovateľka, tak dlho vlastne prečo z domoviny? Tak najsilnejší zážitok bol vlastne v Chorvátsku, keď sme sa vybrali k Plitvickým jazerám. A nejak nás navigácia potiahla cez minové pole. A to sme prišli na rozbitú cestu. Ja hovorím, že mali sme lepšiu cestu do Hajovne, ako bola tam. Ja som chcela sa otočiť, ale Jari hovorí, že, že nie, že musíme ísť. Keď navigácia ukazuje, tak sa to asi dá prejsť. Ako ste zistili, že ste na minovom poli? Bolo to jednoduché. Všade okolo cesty boli tabulky, ktoré nás upozorňovali, kde sme a že nemáme vlastne opúšťať túto cestu. No a potom čo? <laughs> potom sme išli vlastne 11 kilometrov, asi hodinu a pol. Čo bolo zábavné, navigácia nám ukazovala, že sme v nejakej dedine. A ja som sa rozhliadol, okolo nás nebolo nič, len pár zarastených hrobov, žiadne obydlie, čiže bolo tam dosť cítiť aj tie pozostatky ešte bývalej vojny, ktorá tam zúrila. A vtedy sme si to uvedomovali, aké, aké je úžasné to, že žijeme v mieri. Takže ty si naozaj dobrodruh, aj keď si možno nechcel zažiť taký zážitok, podarilo sa ti. Kutočne toto plánované nebolo, o, o túto dobrodružstvo sa posrala naša navigácia. Super, ak sme pri tej navigácii, tak ja viem, že tá navigácia zapracovala aj v Medžugorí. takže akým spôsobom? V Medžugorí sme v podstate mali problém s navigáciou, pretože nás... Nepoznala ulice a vlastne doviedla nás do, do stredu. stredu. A miesto toho, aby nám ohlásila, kam sa máme vybrať k hotelu, tak nám ohlásila, že o 5 minút bude Svetá Omša. <tým> tak to je dôležitejšia informácia pre tú navigáciu ako váš hotel. Nakoniec ste trafili do toho hotela? E, mali ste problém napríklad aj v takom Albánsku. Vieme, že o tom Albánsku sa rozpráva hoci čo, ale dovolenku si tam ľudia veľmi aj pochvaľujú. Takže s akým zážitkom v Albánsku ste sa stretli vy dvaja? Tak o Albánsku. No. V podstate navigácia nás mala doviesť k hotelu a keď už nás, nám ukazovala, že sme na mieste, tak sme prišli na to, že sme iba v podstate blízko nejakého smetiska, pár domov. Lenže blízko... Presne, ak môžem. Uh, malo to veľmi blízko k Lúniku 9. <laughs> Aha. To si vystihol teraz. No a keďže blízko stal nejaký hotel, išli sme sa doň pozrieť. Tam sme prišli na to, že to nie je hotel, ktorý, ktorý sme si zabukovali tak sme oslovili tých Albáncov, angličtinou pochopiteľne, či by nám vedeli pomôcť. Tí takou lomenou angličtinou na poli s albánčinou nám vysvetlovali, že nevedia, kde je ten hotel, ale že nám môžu poskytnúť ubytovanie. Tak na to sme zareagovali, že nie, že my musíme mať ten hotel, lebo už sme ho zaplatili vlastne cez ten internet. Mm -hmm. Nakoniec tam bol taký malý chlapec, Albánec. To už bol sa... môj príbeh. To je tvoj príbeh. No. Som ja bol so, zo všetkých veľmi nervózny a už som dosť sa musel až ovládať, aby som nereagoval príliš podráždene. Ale hovorím si, sme v cudzej krajine, potrebujeme nájsť hotel, je takmer 10 hodín večer, nevieme kam z konopy, nemôžem byť na nich nepríjemný. No a veľmi ten mladý Albánec sa dožadoval pozrieť sa, že čo to mám v rukách za, za zázrak, lebo držal som tam notebook, na ktorom som ukazoval rodičom adresu a vlastne fotografiu hotela, kde sme mali byť ubytovaní, že či by nám vedeli pomôcť. No ako už Miška spomenula, oni sa skôr snažili presvedčiť nás, aby sme využili ich ubytovanie, ale chlapec bol dotieravý až, až príliš, tak som si povedal, dobre, ukážem ti. Pozrel sa... Potom som videl ten, ten jeho, uh, tie iskry v očiach, že to spoznal a hneď sme vytušili, keď začal rozprávať rodičom, že on vie, kde to je. No a uh, to bolo pre nás taký, taký zázrak, lebo sme uh, spolu s myškou presvedčili rodičov, aby nám uh, ich syna požičali, aby nás k, uh, zaviedol k tomu. Hotova. Opravím ťa, ja si myslím, že ich netrebalo presviečať. Že, my... že to dieťa nám akože dobrovoľne naložili do auta. Tak uh -huh. asi čakali nejakú odmenu. <laughs> splnilo to účel? Splnilo. V podstate nás doviedol 2 km ďalej k tomu hotelu. Podstatné je, ako, ako nám to vysvetľoval. Myška sedela za volantom. Sedel som vpredu ja, tým, že vzadu sme mali pripravenú našu lupostnú postel? postel a celú spálňu, kuchyňu a všetko v jednom. pre malého Albánca nebolo iné miesto ako na mojich kolenách vpredu. Tak, takto mi sedel na kolenách a čistou Albánčinou Myške vysvetľoval, kam má ísť. <laughs> Bolo to veľmi zábavné, neprehovoril ani slovo. Až sme vlastne opustili tie polné cesty, prechádzali sme cez úplné lúky a z ničoho nič sme sa ocitli pred hotelom, ktorý sme hľadali. Hotel bol skutočne ako podľa obrázku, krásny, s bazénom, vyzeral luxusne, bola tam veľká zábava, bola tam práve svadba. Jedinou chybu mal to, že k hotelu nepribudovali prístupovú cestu čo nám nikto nepovedal dokonca. Ani Nepredpokladali, tá že pôjdete autom. Nepredpokladali, že niekto vôbec do toho hotela príde. Asi tak. Keď sme ešte pri tých cestách, aké vôbec sú cesty na Balkáne, určite ste využili aj diálnice, takže... A Ak, aké máte v tomto smere skúsenosti? Miška, si bola celý čas šofer, tak povedz o tých šialených rýchlostiach v Albánsku. Albánskej diálnici najvyššia dovolená rýchlosť bola 60 a to z toho dôvodu, že občas sa tam objavil vozík so somárom, nejaký ten človek prebehol, rozbitá cesta. Nemali či, čiže... samostatné pruhy. <laughs> tam išiel každý. Všetky diálnice, ale mali jednu výhodu, boli to plne asfaltové cesty. Miška, ty si už spomínala dnes komáre. Za Aký, akými zvieratami ste sa ešte stretli? <sík> tak v podstate v Albánsku sme sa stretli s veľa psíkmi, ktoré tam v podstate hinuli nám pred očami. Boli veľmi rozmnožené a na každom kroku sme mohli vidieť či už chorého psíka, alebo už nejakú v podstate tu zdochlinku. No. no. Čiže to, to bolo, nebolo štrivené. príjemné. Mm -hmm. A nejaké exotické, hoci ste boli len na Balkáne, sú tam aj nejaké exotické zbytky? Nie som si úplne istý, či ploštica je exotická, ale bolo ich v hoteli toľko, že najprv sme nemohli zaspať a preto, lebo do nejakej tretej ráno vyhrávali hudobníci na albánskej svadbe ich domáce songy, ktoré boli pre mňa z hudobného hľadiska úplne nepochopiteľné len čo stíchli, začali vyhrávať ploštice. A to myšku už natoľko napalila, že zobrala nejakú obu a začala ich naháňať po izbe, až ich nepripravila o život. Boli ste aj do Ja našťastie vôbec počas celej cesty, ale myšky sa chytalo všetko, čo sa dalo. Tak Takže tie boli také Možno neprijomné. preto aj niekedy polemizujeme, že na Balkáne dovolenka skoro zadarmo. <laughs> takže asi aj, aj... Uh, určite treba podotknúť že Albánsko je absolútne nádherná krajina uh, More, príroda, všetko je bolo super možno by len trebalo aby tí ľudia trošičku naskočili na ten európsky štandard, aby sa viac starali o hygienu, o čistotu a uh, nedá sa povedať o Albánsku uh, všetko zle naopak môžem vychváliť že tam bola neskutočne chutná zmrzlina uh, strava tam bola taktiež veľmi dobrá a na naše pomery extrémne lacná. Máme pekné zážitky aj s tým, že som sa pozrel na teplomer a hovorím, aha, aké príjemné teplo, plus 44. Mne osobne to vyhovuje, čo niektorým možno nie. Ale mne sa Albánsko v tomto smere veľmi páčilo. Doplním ťa. Mnohí nás odrádzali od tej cesty, keď počuli, že chceme prejsť cez Albánsko. Mm -hmm. Ale potom, čo som si prečítala na internete, v podstate tí Albánci sú národ, ktorý sú podľa mňa dosť priateľskí a pomôžu, keď vedia. Ako aj v tom hoteli, ten mladík, ktorý pracoval, sa snažil podľa mňa urobiť všetko preto, aby sme sa tam cítili fajn na tie ich pomery. Mm -hmm. Čiže vôbec to nie je nebezpečné. Boli ste vyzbrojení potravinami z domu alebo ste nakupovali v tamojších obchodoch? Tak v tomto musela Miška celý čas počúvať, lebo som povedal, <laughs> žiadne reštaurácie, ideme na dobrodružnú dovolenku teda zoberieme si umelohmotnú prepravku, naplníme ju vyfonkami, rôznymi sáčkovými polievkami, konzervami a to nám musí byť dosť na celú cestu. A jediné, čo som a ja pripúšťal, aby sme si kupovali, tak to bol nejaký chlieb a balená voda. Samozrejme, občas sme urobili výnimku, aby sme mali krajší večer, ale takáto potrava nám vyhovovala z viacerých dôvodov. Veľmi lacná, veľmi rýchla príprava, nám obom to chutí, a ani akoraz nás to nezdržiavalo. Čiže vrelo odporúčam tí, ktorí chcú cestovať, nech sa nabalia z domu a myslím si, že sa to dá zvládnuť. Čo uh -huh. Srbsko? Tak ja som zo Srbskom už mala skúsenosti, pretože už som ho raz navštívila. Tentokrát sme si ale pozreli hlavné mesto a tam sme zavítali do zoo zoologickej záhrady, kde som sa ocitla pri krmení levou a trošku nahnevaná som odchádzala, pretože som ostala od tej krvi z toho mesa celá ofrkana. Ale zažitok to bol perfektný, pretože tá zoo sa špecializuje práve na albíny zvieratá. Čiže biele Sibia, tigre, ledy. biele levy, biele pávy. A normálne ste dostali akože kus mesa ste si mohli... Uh, um, hádzať sme to nehádzali, ako... len sme sa ocitli pri tom, ako to krmia. Aha. Skvelé bolo na tom to, že tie zvieratá, tie šelmy, očakávali tú potravu a perfektne nám pozovali, keď sme si ich fotili. Čiže boli poriadne hladné. A pritom sme nepredpokladali, že vlastne budú sa zvieratá krmiť počas návštevných otváracích hodín. Ale bol to iný zážitok a myslím si, že veľmi silný a dobrý. E, možno ešte posledný zážitok. Viem, že ste skúšali aj rafting. Takže ako to bolo na divokej rieke? Alebo kde ste vlastne, čo ste splavovali, Miška? Tak bol to môj nápad. Aha. Ponúkol som Miške, že ako urobíme si nejaký nezvyčajný deň. More sme už videli, že čo tak si obzrieť nejakú rieku. Tu je taká nejaká cetina, tá rieka sa ti bude určite páčiť. A Miška, že čo tam? A vám, tak sadneme na raft, splavíme to. No, Miška si povedala raft, nebezpečenstvo. Hneď vyhodnotila situáciu, že je vážna. A dokonca sa nechala celý večer presviečať, aby sme to absolvovali, nakoniec privolila. Na druhý deň sme si zaplatili v cestovnej kancelárii ten spláv raftom a vyzeralo to tak veľmi pekne. Hromadne sme si nastúpili, boli sme poučení, čo máme robiť. Začali sme splávať úplne taký mierny úsek rieky, nádherná príroda okolo nás a to dobrodružné začalo až vtedy, keď bolo vidieť viac vody a loďky. keď nám začali naši spolucestovateľia vypadávať z raftu. A, a bol to, myslím si, že silný zážitok a Myško musí povedať, či by išla ešte raz. Tak ja som potom povedala, že určite chcem ísť ešte raz. Pre mňa to bolo veľmi dobrodružné a hlavne keď som bola najmenšia na tom rafte a ma zaliala tá voda v tých periach alebo ako sa to nazýva, mhm. čiže určite by som išla ešte raz. Dá sa fotiť z, takéhoto člnka? Alebo... Mal si foťák, keď ste... Máme rastrovali? fotoaparát, ktorý je proste odolný aj po oči vode. Ale čo bolo skvelé, tí, ktorí nám sprostredkovali tento zážitok, tak tam mali vlastného fotografa, ktorý sa nám staral aj o takéto zážitky. Jadromi vieme, že ty si svoje cestovateľské zážitky nenechávaš len pre seba. Rád sa o nich rozprávaš s ľuďmi, čo plánuješ porozprávať o akej zase krajine a kedy napríklad počas roka, koľko tých premietaní s jadrom bude. Vieme, že teraz sú už v základnej umeleckej škole Antona Cigera. Premietania s jadrom budú pokračovať tak, ako sú je už zaužívané až do letných prázdnin. Cez letné prázdniny budeme mať prestávku a budú každý mesiac pokračovať opäť až do decembra. A čo sa týka ďalších ciest, tak v lete máme v pláne s Myškou navštíviť krajiny ako Bulharsko, Rumunsko a Srbsko, spoznať ich výrazne podrobnejšie. Ale veľká dobrodružná cesta by ma mala čakať v novembri, kedy mám naplánovanú Kostariku, Panamu a Nikaragu s tým, že vlastne by sa malo ešte odskočiť aj do môjho obľúbeného Mexika. A na túto cestu, ak by mal niekto záujem, môže ma osloviť a môže sa pridať ku mne, aby som necestoval sám. Takže vidím, že máte naozaj plánov dosť, ja vám teda držím palce, nech absolvujete iba šťastné cesty, šťastné lety a možno aj plavby loďou. Týmto vám zároveň aj ďakujem za to, že ste prijali naše pozvanie a prišli nám porozprávať o vašich cestovateľských zážitkoch. Vám, milí diváci, ďakujem za pozornosť a teším sa na vás opäť pri najbližšej diskusnej relácii. Dovtedy, dovidenia.